Čaute ľudia, som Minecraft Mirka a vítajte u ďalšieho videa. Takže dneska sme na mojej záhrade, no mojej rodiny, teda našej. Tak toto je naša chalúbka, my sme ju vynovili, pretože bola strašne stará. Teraz sa tu trošku poohlédneme. Krásne tu je. Promiňte, že som tam dala ruku, to bolo hrozné. Budem musieť niečo si urobiť. Ani neviem čo. Tak, tu máme krásny stromček. A ako už si pamätáte, mám mačiatka. Takže ideme sa kúknúť na mačiatka. Tu je moja mama. Ideme sa kúknúť na mačiatka. Tu máme máčku, tu si sadnem. Pozrite, to je máčka. Už si začala priasť. Mačiata, spia, kúkajte. Opušte ho, nemajú. Keby bola mŕtva. Vidíte, aké by bola. No nič. Ideme sa... Prepáčte, ale ja začínam kašľať. Neviem, či to som sa nachladila, pretože sme v pondelok, akože včera, boli na koníkov, viete? A sa stalo to, že pršalo a ja som zmokla aj s mamou. Tak teraz si myslíme, že sme prechladli. Prepáčte za ten výkrik, že Mirka, ale mám tu svoju kamarátku Zuzku. Bickovčinovú asi. Dobre. Mám aj 3 oriešky pre papoušku, čiže ak sa to po popelku. Tak. A ideme sa pozrieť na tú moju kamarátku. Tešíte sa? A dokonca aj s tou mojou kamarátkou budeme mať domček, kde budeme kamerovať o dušu videa. Prepáčte, som sa potkala. Budeme mať všetko, čo budeme potrebovať. Ja budem mať konečne stojan na kameru, lebo ja furt nemám stojan. A mne už, zase som sa potkala. Mne už ho treba, viete? Si budem dávať pozor na nohy. Je to potom lepšie. No, vidíte, je také pekné. Zase sa trasím, jak ten oný bol. Viete? Bol bez guli. No, tu je moja kamarátka, vidíte, ako tam stojí. Stojí a čaká. Haló, Miri, čo budeme teraz robiť vlastne? Tancovať si najprv porobíme dačo, že to robíme ľudí? No, mohli by sme niečo pre týchto tu divákov hladných urobiť. Čo ty na to? Oni sú hladní a chcejú zjesť nejaké video, tak dačo urobé? Nie, budeme najprv robiť, viete čo? Zoberme si jablko, také splesnené. Zoberme si jedno, potom druhé a budeme s nimi žonglovať. Ale aj ty. No, neviem. Skús trošku rýchlejšie. Vidíte, aká je dobrá v tom? A teraz skús 3.
spadli úplne niekde inde. Ja viem, to preto som chcela. Ona to chcela, vidíte, ona to chcela. Poďte, ukážem vám miestnosť, v ktorej sme cvičili kung fu. Kung fu. Jaké sú pekné Ale tu je stromčky. Váňa, vidíte ako? Hrozná Váňa. Hlúpa. Strašidelná Teraz Váňa. poďme už. Strašidelná Váňa. Poďme, kamarátko. Ako vidíte, je tu naše miesto. Ja nie som kameránka, ale túto reláciu sprevádzujem. To teraz kameruješ. No tak teraz kamerujem, bo tu takto nechcel. Ako som tu pila dráčik, všetko tu bolo. Všetko sme mohli robiť, lenže keby tvoji ocko Mirka aj tvoja mama nezakázali nám palice. No to bolo hrozné. My sme ich potrebovali na tie brušné cvičenia a s rukami napríklad krútenie. Tu sme toto cvičili. Tu sme bojovali. No, tu sme bojovali. Jedna palica tu ostala, super. Možno, že tu ostala aj ďalšie. Máme tú palicu, druhú palicu, aj tretiu palicu. No, boli sme vlastne traja žiaci plus ešte jeden. Malý, To ktorý už tu nemá tu, ale to nevadí. Máme 3 ďalšie. Dobre, teraz ich odložíme. Tu. Odložíme ich, teraz sa pozrieme na môj tanec jeden. Ale Nie, nebudeme pozerať a už sa s vami lúčime, takže dovidenia ľudia, aj s ňou sa rozlúčte. ahoj.